Sledujte to, Pažroško si ide po koláč. Dokážeš to, Pažroško. Dokážeš to. Tak poď. Zvládol si to, Pažroško. Touchdown. Hu, hu, hu. Pažroško, už som ti povedal, že si môj najlepší kamoš. Preboha živého! Zobudili sme pani Niglesovú. Nebojte sa, priatelia, ani sa nepohne. Vy uličníci teraz máte problém! Pomoc! Pomoc! Môj nádherný koláčik! Ako ste len mohli? Dúfam, že šteniatka poslúchajú, sú až príliš živé. Som úplne plný. Naši rodičia sú doma. A teraz ste v poriadnej kaši. Pozor, idú naši! Za toto dostaneme žltú kartu. Kamoši, je čas drhnúť. A čo dezert? Je čas znášať následky. Pomoc! Pomoc! Bože môj! Pánu nie! Nemehlo. Myslím, že je čas. Vždy sme vedeli, že tento deň príde.